Triedu prémiových elektrifikovaných SUV obohatila hviezda zo Stuttgartu. Chce neľútostne zamiešať karty. V redakcii sme už niekoľko elektromobilov od Mercedesu mali. Mal som ich niekoľko aj ja a musím povedať, že nemecká automobilka tému elektromobility berie vážne. Toto je prvý raz, čo mám na test model EQE, SUV a to rovno v jeho vrcholovej verzii 500 so štvorkolkou. Čo to všetko znamená? Takže výkon 300 kW, maximálny krútiaci moment 858 Nm, pohon všetkých štyroch kolies a papierový dojazd od 464 po 552 km podľa VLTP. Pohon všetkých štyroch kolies je nastavený s dôrazom na šetrenie energie a teda odpája pohon prednej nápravy a EQEčko jazdí prevažne s pohonom zadnej nápravy. Elektromotor vpredu sa pripája len vtedy, keď potrebujete naozaj pridať a potrebujete výkon alebo auto zápasy so zlým povrchom. To pripájanie trvá 200 milisekúnd, je absolútne hladké a nepostrehnete ho. Veľmi dobrá práca. EQEčku nechýba mercedesacká chuťovka, natáčanie zadnej nápravy. Za príplatok to dokáže až o 10 stupňov a tým sa zmenší polomer otáčania z 12,3 na 10,5 metra. Veľmi dôležitým elementom pri znižovaní spotreby a je jedno, že či ide o elektromobil alebo vozidlo so spaľovacím motorom, je aerodynamika. Mercedes-Benz pri EQEčku zapracoval s aerodynamikou. Tá účinne predlžuje dojazd auta, takže môžem povedať, že áno, napriek tomu, že je to SUVčko, tak to s vetrom vie. Tak klobúk dole pred týmto interiérom. Ten je vymakaný. Ten materiál, spracovanie, každý jeden detail, fantastické. Nestojí to málo, ale zase Mercedes nešetril. Ja keď som si zobral toto auto a ešte skôr ako som si doň sadol, povedal som si, no konečne dostanem možnosť tak trocha skritizovať tú veľkú obrazovku, ktorú Mercedes volá Hyperscreen. Ale ona tu nie je. Je tu totiž základná verzia. Ten Hyperscreen je za príplatok. Táto verzia je bez príplatku a mne sa toto páči viac. Aj keď ten Hyperscreen mal niečo do seba obrovské, ako keby to bola lietadlová loď, ale dva displeje, jeden za volantom, jeden v strede. Takto sa mi to páči, to drevo. Takto je to viac Mercedes. Priestranný a luxusný interiér s dostatkom odkladacích priestorov je ideálnym spoločníkom na dlhých cestách. Dizajnéri zvolili kombináciu dreva, hliníka a lesklých povrchov. Kontrast, ktorý vyzerá luxusne a útulne. V našej verzii svietila biela jemná koža, o ktorú sa bude treba v čistiarni trochu viac starať. Priestor na zadných sedadlách ocenia aj dospelí pasažieri. Vzadu nechýba ovládanie klimatizácie. Tak, ako sa na prémiovú triedu patrí. Je úžasné, ako funguje elektromobil. Ide okamžite za plynom, na nič sa nečaká. Lahodnosť jazdy elektromobilu je návyková. No a ja som vám spomenul, že EQEčko vo verzii 500 má 300 kW. Ježišmaria. Až mi tuto niekde mozoček stislo. Chodí tak famózne, že absolútne skrýva akúkoľvek váhu navyše. Ten podvozok je nastavený s takou precíznosťou, že Mercedes-Benz si tu zaslúži plný počet bodov, keby som nejaké dával. A v prudkých zákrutách natáčacia zadná náprava pomáha vyrezávať tie vracáky s úplnou profesionalitou. Wow! Takto, EQE je vynikajúce jazdenie. Je komfortné. Za príplatok si vodič môže dopriať aj vzduchový podvozok. A to je potom taký lietajúci koberec. Sme však v elektromobile a tu ide o spotrebu a o ekológiu. Takže ako je na tom EQEčko? Mňa veľmi prekvapilo, totiž keď som jazdil takto, ako som vám pred chvíľou ukázal, že som si vychutnával dynamiku a prechádzal som Malé Karpaty z jednej strany na druhú, tak som sa vyšplhal na 22,5 kWh na 100 km. To je skvelé. Dokonca, keď som sa snažil znižovať spotrebu, dostal som sa tesne nad 19 kWh.
A to už teda je výkon. Keď som aktivoval režim sport, tak sa štvorkolka dostala do permanencie. Nebolo možné jazdiť len s pohonom zadnej nápravy. Takže ten sport má výhodu nielen pri takom športovom jazdení, ale napríklad aj keď už bude veľa snehu a bude potrebný pohon všetkých štyroch kolies. Ešte jednu výhodu má tá zadná natáčacia náprava, totiž práve v meste, kde odhalíte nadrozmery EQVčka, je toto SUVčko také obratné, akurát tie parkovacie miesta sú také menšie. Mercedes prichádza na podporu elektromobility svojím spôsobom, nečaká na to, že sa infraštruktúra vylepší, no a ponúklo niekoľko výhod nielen v prostredí nabíjania, ale aj takých svojich služieb okolo elektromobility, okolo auta. Aj ten vietor, žiaden aerodynamický hluk, úžasná práca, skvelé. Viac ako 2,5-tonové SUV má 100 kWh akumulátor. Ten s 11 kW nabíjačkou nabijete za menej ako 10 hodín. Na 173 kW rýchlo nabíjačke z 20 na 80% za menej ako pol hodinu. Papierový dojazd. Vďaka tomu, akú spotrebu má toto auto, je nielen papierový, ale reálny.